Máme tu dnes situáciu, keď učitelia vyšli do otvoreného štrajku a vyjadrili tým dlhodobú nespokojnosť so stavom v školstve. Naša vláda už pred rokom schválila navýšenie prostriedkov na mzdy učiteľov v priemere o 5,7% a urobila to napriek tomu, že platy vo verejnej správe klesajú. Neurobili sme to kvôli tomu, že učitelia vtedy hrozili štrajkom, urobili sme to ako opatrenie, ktorým sme chceli ukázať, že si vážime ich prácu a oceňujeme ich pozíciu v spoločnosti a sme si vedomi toho, že budúcnosť spoločnosti je hlavne v ich rukách. To ale však nemusí byť všetko. Existujú cesty, ako platové podmienky učiteľov naďalej zlepšovať. A aj keď ideálne by bolo navýšiť kapitolu ministerstva školstva, aj v jeho samotnom rozpočte sú ešte rezervy. Ministerstvo školstva má množstvo priamo riadených organizácií, ktorých činnosť by sa dala zefektívniť a dali by sa ušetriť nejaké peniaze. A takisto presmerovaním a zefektívnením už súčasných tokov a zbytočnej administrácie spojenej s nimi by sa tiež peniaze ušetriť dali a v samotnej kapitole ministerstva školstva by bolo možné nájsť peniaze, ktoré by potom mohli slúžiť na platy učiteľov. Pán minister však namiesto toho likviduje mimoškolskú činnosť a likviduje centra voľného času a v strednom odbornom vzdelávaní vracia Slovensko naspäť do 70. rokov minulého storočia. Ja som už v parlamente niekoľkokrát uvádzal príklad pani Zdenky, učiteľky, s ktorou som sa rozprával počas Dňa otvorených dverí. A pani učiteľka Zdenka je bohužiaľ príkladom toho, že nielen tí tzv. Bohatí, nielen tých 12% najlepšie zarábajúcich ľudí na Slovensku bude mať vyššie dane odvody, ale pani Zdenka ako učiteľka, ktorá učí na základnej škole za 600 eur hrubého, je dôkazom toho, že zásahy Ficovej vlády pri zvyšovaní daní a odvodov zasiahnu prakticky všetkých. Aj tých, ktorí zarábajú pomaly len niečo viac ako minimálnu mzdu. Namiesto toho, aby vláda učiteľom pridala, im mnohým zoberie. Napríklad preto, lebo ak si privyrábajú po večeroch, napríklad ako vedúci krúžkov v centrách voľného času, zarábajú si tak na dohodu, aby si zlepšili svoje finančné postavenie, priniesli nejaké to euro naviac do rodiny, tak ponovom budú musieť platiť z týchto svojich vedľajších zárobkov odvody, čo im zníži čistý príjem. Nedostanú ani oni, hoci zarába pani učiteľka Zdenka len 600 eur hrubého. Nie je to žiadna boháčka, nie je to žiadna milionárka. Nedostane daňový bonus na svoje dieťa, ktoré študuje na vysokej škole, pretože sa pán Fico rozhodol, že na 19-ročné deti a staršie sa už nebude poskytovať daňový bonus, aby sa takto ušetrilo. Vláda nevie šetriť na sebe, ale bude šetriť na deťoch, na vysokoškolákoch. A samozrejme, keď sa na to pozrieme z pohľadu takého centra voľného času, ktoré bude mať tak či tak existenčné problémy týkajúce sa zmeny príslušného zákona, tak tie centra voľného času budú musieť zohnať zo svojich slabých rozpočtov, ktoré budú ešte horšie, ďalšie peniaze na platenie odvodov za tých vedúcich krúžkov na dohody, čím sa zvýšia ich náklady o 35%. Obávam sa, že po takýchto zásahoch, po takýchto ranách istoty mnohé z nich neprežijú a naše deti namiesto venovania sa krúžkom, športovej činnosti, vzdelávacím aktivitám sa budú potulovať po uliciach. Dámy a páni, počuli sme to, keď je reálny problém, tak Robert Fico strká hlavu do piesku. Považujeme za nehoráznosť, že nerokuje so zástupcami učiteľov a nesnaží sa nájsť riešenie. Preto vyzývame Roberta Fica, aby sa prestal skrývať, aby sa postavil z očí voči problému a začal riešiť primerané odmeňovanie učiteľov. Počuli sme, že nejaké prostriedky v rozpočte sa nachádzajú, na druhej strane stoja požiadavky učiteľov. Toto je typická situácia, kde sa dá bez problémov vyrokovať taký výsledok, s ktorým budú obe strany spokojní. A Robert Fico nasľuboval hory doly, ale keď dojde k problému, strká hlavu do piesku. Veľmi pekne ďakujem.